Pri výbere madraca je dôležité všimnúť si jeho zloženie. Môže sa skladať z prírodných vlákien alebo z umelých vlákien. Prírodné sú napríklad konský vlas alebo ovčie runo. Tie umelé vlákna sú púrpeny alebo taštičky. Dôležité sú určite aj certifikáty kvalít, napríklad Queotex kvalita, či je ľudskému telu nezávadný. A v neposlednom rade by som upozornil na jeho rúbku, ktorá zabezpečuje komfort spánku, to znamená, aby sa telo neprepadlo do tvaru V, ale to ležanie bolo čo najprirodzenejšie, ako keby sme stáli. Pri výbere madracu by som vzal v úvahu, či náhodou nemám nejaké zdravotné problémy, či nemám bolesti chrbtice, pretože tam by mohol byť problém s tvrdším madracom a v neposlednom rade by som upozornil na vek. Ľudia do 30 rokov si môžu dovoliť mať madrac, ktorý je tvrdší a ľudia po 30-ke vzhľadom na kĺby, panvu si môžu dovoliť už aj ten mäkší madrac, ale rovnako záleží teda od preferencie toho spáča.